Novej bani k súčasným dvom naučným chodníkom pribudol v piatok aj tretí tematicky zameraný po stopách banickej slávy. Prvá časť toho chodníka bude, by som povedal, viesť po banskotechnických pamiatkách a historických pamiatkách, kde bola začatá prvá ťažba v našom regióne, a to bolo za čiast ranného stredoveku, a viedla vlastne od povrchu až po malé hlbinné dobývanie. Toto vlastne chceme ukázať a obnoviť, to bude tá druhá časť nášho chodníka, a ukázať verejnosti tie prvopočiatky ťažby drahokovových rúd v Novej Bani. Nový chodník, ktorý má v prvej ľahšej časti 5 km a v druhej 4,5 km, vedie po starých banských dielach a zariadeniach, ktoré spadajú od 16. do 19. storočia a ktoré si na 15. zastávkach môžu návštevníci priblížiť z informačných tabúľ. Začiatok tohto chodníka je na námestí a práve prvú z týchto tabúľ slávnostne v piatok odhalil predseda Banického spolku v Novej Bani spolu s primátorom mesta. My očakávame to, že nás ľudia budú spájať práve s tým, čo máme v názve. To je Nová Baňa, čiže baníctvo. Okrem tohoto banského naučného chodníka máme už ďalšie tri naučné chodníky, ktoré vlastne križujú, vzájomne sa križujú, a týmto vytvárame priestor pre skutočne pútavé prechádzky v prírode s nadšením do našej bohatej banickej histórie. Na trase okrem informačných tabúľ stoja aj niektoré zachovalé pamiatky na banické časy v tomto meste. Jednou z nich je aj kaplnka svätej Anny, o ktorú sa skoro 50 rokov staral František Martinec. Akože sa nikto o to nestaral, tak som to ja chodil kosiť opravo. Napokon svoje zajačky som choval, ešte trávičku užili. Na kaplnku, no samozrejme, to aj manželka sa zapojila, tá získala susedov ďalších, strechu sme podnatierali, ja som to vymaloval, mal som vzťah k malovkám, rád som maloval aj byty a tak, takže toto som dokázal robiť. No, vymenili sme tam, čo bolo treba. Je to banická kaplnka, postavili si ju Banici v roku 1822 a pred nástupom do práce sa tu modlievali za to, aby sa vrátili zdraví, a po návrate zase ďakovali za to, aby teda, za to, že teda bolo im umožnené vrátiť sa zdraví znova na povrch. Asi najväčšou investíciou by mal byť banický skanzen s replikou ohňového stroja a niektorými zariadeniami, ktoré slúžili niekdajšiemu baníctvu v Novej Bani. Mesto už odkúpilo prilahlý pozemok aj s malou nehnuteľnosťou. Tak nachádzame sa na najslavnejšom mieste novobanského baníctva. Volá sa Althandel, kde v roku 1722 anglický konštruktér Isaac Potter postavil prvý ohňový stroj, odbornejšie povedané prvý atmosférický stroj na európskom kontinente. A toto chceme zrekonštruovať, tento stroj, ktorý vlastne bol čerpací stroj, čerpal vodu. A chceme to tak sa zaradiť medzi také mestá, ako je Banská Štiavnica a Kremnica, lebo takéto niečo, ako máme my tu, je len jediné v Európe.